Pred pár dňami sme oslávili 17. november, výročie konca komunistického režimu a nastolenia demokracie. November 1989 je ústredným milníkom našich najnovších dejín, dejín demokracie. Výhodou najnovších dejín je, že môžeme hovoriť s priamými účastníkmi. Naša dnešná hostka je dôležitým aktérom najnovších dejín demokracie, bola totiž jednou zo spoluzakladateliek verejnosti proti násiliu, hnutia, ktoré Slovensko doviedlo k demokracii. Zároveň pôsobila ako sociologička a politologička. V rokoch, ktoré nasledovali a ktoré priniesli pre mnohých neočakávaný zápas o demokraciu, pôsobila na univerzite a opäť zažila pokusy o ovládnutie vzdelávania počas autoritárskeho mečiarizmu. S profesorkou Soňou Somoláni sa dnes preto pozrieme na často opakované otázky a nieraz výčitky a sklamania, ktoré sa pravidelne objavujú v súvislosti s novembrom. Čo sa stalo v novembri 89? Ako prebiehal pád komunistického režimu a ako sme sa vyrovnali s komunistickou minulosťou? Bolo by lepšie, ak by komunisti boli systematicky a možno aj násilne porazení a odstránení z verejného života? Má dnes zmysel hovoriť o novembri? Mnohí z nás si už tieto udalosti nepamätajú a pre mnohých z nás november nie je súčasťou našich osobných dejín. A napokon, aký je odkaz novembra 89 pre dnešnú dobu, v ktorej pozorujeme opätovný vzostup autoritárskych hnutí, a to nie len v strednej Európe, ale tiež v krajinách s dlhou demokratickou tradíciou? Moje meno je Agáta Šustová-Drelová a mojou dnešnou hostkou je sociologička a politologička profesorka Soňa Somoláni. Profesorka Somoláni sa narodila vo Vysokých Tatrách, v Bratislave vyštudovala sociológiu a následne pôsobila na katedre sociológie. V roku 1989 bola zakladajúcou členkou VPN. Po odchode z aktívnej politiky spoluzakladala Inštitút stredoeurópskych štúdií na Univerzite Komenského v Bratislave a neskôr na tejto univerzite viedla katedru politológie, kde je dnes emeritnou profesorkou. Je autorkou mnohých štúdií a publikácií vo viacerých jazykoch. Za všetky spomeniem sociálne a politické premeny Slovenska na začiatku 90. rokov, Slovensko, problémy konsolidácie demokracie a kľukatá cesta Slovenska k demokracii. A dovolím si tiež malú osobnú poznámku. Profesorka Somoláni bola veľmi dôležitou inšpiráciou aj na začiatku môjho vzdelávania na Bratislavskej katedre politológie a mám radosť, že náš dialóg pokračuje aj dnes. Prinášame vám najpočúvanejšie dovolenkové podcasty. Celú uštipačnú diskusiu delfínov skákavých o farbe vašich plaviek si môžete vypočuť na svojej exotickej dovolenke. Oddych aj dobrodružstva v exotických krajinách. Na dovolenka.zme.sk nájdete zájazdy, z ktorých si pre seba vyberiete ten najlepší. dovolenka.zme.sk. Ať mír dál zůstává s touto krajinou. Zloba, závist, zášť, strach a svár, ty ať pominou, ať už pominou. Hnutie VPN bolo založené 19. novembra 1989 v Bratislave. Samozrejme, tomu predchádzal určitý proces. Ten návrh na vytvorenie politického hnutia vzišiel zo stretnutia približne 500 umelcov, intelektuálov a osobností spoločenského života v Bratislavskej umeleckej besede. Jeho zakladatelia Milan Kňažko, Ján Budaj, Fedor Gál, Peter Zajac, Martin Bútora a tiež Soňa Somoláni, ktorá je dnes s nami, prijali programové vyhlásenie, na základe ktorého žiadali nastolenie skutočnej demokracie. A ako si dnes spomínaš na tieto udalosti ako ich priama účastníčka? Ďakujem za pozvanie do podcastu a spomínam si na to predovšetkým ako v podobe takého rýchleho diania. Rýchleho diania, ktorému predchádzali roky viac menej takého veľmi pomalého tempa až istej ako stagnácie a hlavne už na jeseň 89 sa okolo
nás v susedných krajinách už skutočne ako diali radikálne zmeny, veď už 9. novembra padol múr, ako Maďarsko otvorilo hranice východonemeckým, ako v podstate už emigrantom, utečencom. V Polsku mali už vlastne prvú nekomunistickú vládu na čele s Mazovieckým a u nás bolo stále viac menej také pomerné, ako taká nenormálna ako stabilita. A zrazu v dôsledku skutočne udalosti, ktorú inak odborne nazývam, že aj bola to kontingentná ako udalosť, teda niečo nepredvídané aj nezamýšľané, ako v dôsledku ale zorganizovanej ako demonstrácie 17. septembra v Prahe. Aj keď treba povedať, že 16. novembra sa konal pochod vysokoškolských študentov ako v Bratislave, ktorá sa povedzme až tak často nespomína, ale zase treba ako úprimne povedať, že tým by sa nezačali ako tie zmeny. Samozrejme sa tam vykryštalizovali ako lídri študentskí, ktorí neskôr boli aktérmi. Ale dôsledky práve toho brutálneho potlačenia tej demonstrácie a správa, ktorá sa ukázala, že je falošná o smrti študenta Šmída, bola takouto zápalnou šnúrou, ktorá skutočne spustila potom zmeny, o ktorých sa povedzme niekoľko dní predtým ani ľuďom, ani tým aktérom, lídrom ako nesnívalo. No a spätne je, ako by som povedala, má výpovednú hodnotu to, že ešte 18. novembra my v Bratislave a na Slovensku sme nevedeli, čo sa dialo v Prahe. Že čo sa už ako tam začalo a toho 18. novembra nezávisle, nekoordinovane sa na troch miestach konali stretnutia, dá sa povedať, ľudí zo sociálne vednej oblasti, ale aj literátskej a to tretie boli predstavitelia maďarskej, tak liberálne orientovanej ako komunity, ktorá však organizačne bola najďalej. A ľudia tam debatovali o tom, ako spustiť niečo podobné, čo sa dialo vonku. A bola to viac menej náhoda, že jedno to stretnutie sociálnych vedcov, ochranárov, intelektuálov sa konalo v mojom byte. My sme sa stretli s cieľom debatovať o tom, čo robiť, aby sme skutočne preniesli naše debaty a predstavy aj zámery zo súkromia do verejnosti. A zrazu o 10. v spravodajstve Slobodnej Európy sme sa dopočuli, za dcérami prišla doniesť, bola vtedy 17 rokov, že zabili študenta v Prahe. A vtedy sa vlastne sme sa dozvedeli o tomto všetkom. To samozrejme zmenilo ako obsah na našich debat. No a to, čo robiť, bolo potom, že konkrétne ako reagovať na to, čo sa stalo. No ale zmohli sme sa akurát na to, že sme sa dohodli, že o 5. po obede prídeme pred Polské kultúrne stredisko na námestí SNP. Teraz vlastne je to už súčasť námestia 17. novembra a zapálime tam sviečky. Pritom sme sa nakoniec aj už rozchádzali ako s týmto cieľom, že sa stretneme ako na ďalší deň. Lenže na druhý deň sa spustilo úplne niečo iné vďaka iniciatíve výtvarníkov, ktorí na rozdiel od nás všetkých z iných oblastí mali aj nejaké iné zdroje, než len, by som podal, hodnotové, normatívne. To znamená, že mali aj kľúče od nejakých miestností, konkrétne od umelky, výstavné miestnosti, vďaka tomu, že Rudo Sikora tam končil výstavu a ešte stále tie kľúče mal. A plus teda divadelníci ako s Martinom Hubom a okolo. Takže oni vlastne sa stretli už v nedeľu, ale stretli so zámerom ako takým, dá sa povedať, akčným, čo robiť. Takže v priebehu nedele sa začalo organizovať to stretnutie a to takým spôsobom, že ľudia ako vzájomne telefonovali dôveryhodným ďalším a takto mne sa stalo, že Valér Mikula,
ako literárny kritik, telefonoval, že aby som prišla do Umelky na výstavu a ja hovorím, vieš čo, ale my máme iný program a myslela som práve zapálenie tej sviečky. A on hovorí, vieš, ale to je veľmi dôležité, ako stále sme ešte teda uvažovali v podobe tej konšpiratívnej komunikácie, lebo sme nevedeli, že čo kto má odpočúvané a tak. Potom som pochopila, že ide o niečo iné. No a takto sme sa vlastne stretli a tým sa to ako spustilo. Ty vo svojich štúdiách aj reflexiách vlastne hovoríš, že už táto samotná akoby konšpiratívna povaha toho, ako ste sa dohadovali, svedčí o tom, že v tom Československu tá atmosféra bola naozaj akoby odlišná od ostatných krajín. Niečo si už naznačila. Do akej miery naozaj tá atmosféra a tie akoby podmienky v Československu boli iné? No, ako boli iné. Ne, z viacerých dôsledkov, pretože u nás vlastne došlo k potlačeniu pokusu o nejaké polúčtenie toho komunistického totalitného režimu v 60. rokoch a boli ako zastavené okupáciou sovietských vojsk, teda hlavne dnes už vieme ruských, a plus spriateľené ako vtedy, že ako socialistické krajiny, ale dôležité bolo, že vlastne to bolo rozhodnutie ako Kremla. A to spôsobilo, že skutočne povedomí ako aj ľudí, ktorí boli ako kritici existujúceho režimu, prevládal taký étos porážky, ktorý ako aj demobilizoval, a preto aj u nás to formovanie nejakej opozície, a hlavne politickej opozície, bolo neporovnateľne slabšie ako v okolitých krajinách, kde povedzme v 56. Maďarsko si to zažilo, Polsko v 70. rokoch, na NDR to bol osobitý prípad ako potlačenia. Takže tento duch takého, ako je to sú porážky, tu skutočne ako demobilizoval, hne tu ako generáciu, ktorá to osobne zažila. A fakt, že aj ten režim tu bol taký najtvrdší, a zároveň komunistická strana, teda jej vedenie, skutočne sa postaralo v čase normalizácie o vyčistenie ako strany a v podstate všetkých takých vedúcich pozícií od ľudí, ktorí by mali zámer niečo ako reformovať. Takže u nás nemal kto vôbec vnášať nejaké pokusy o zmenu, na rozdiel od Maďarska a Polska, kde vlastne ten pohyb začal aj z pozícií z vrchu zvedenia vládnej strany, keď pochopili, že už to takto ďalej nejde. U nás v tomto bola tá situácia všeobecne možno povedať iná v tom, že ten proces liberalizácie, ktorý vždy predchádza alebo je súčasťou demokratizácie ktorejkoľvek krajiny, Liberalizácia akoby tej konkrétnej strany vládnucej? No, liberalizácia v tom zmysle, že sa politický systém otvára aj iným subjektom ako tej vládnej strany. Čiže tak toto bolo, povedzme, v Maďarsku, kde už v 88. existovali zárodky iných strán než tej vládnej, ktorá sa síce nevolala komunistická, ale bola to ako vlastne v tomto štýle. No, u nás vlastne liberalizácia prebiehala súčasne, paralelne už s procesom ako pádu režimu a demokratizácie. Až vtedy sa otváral ten systém, aby mohli tu vstúpiť aj iné subjekty, než strana, politická strana, ktorá mala zaručené svojim postavením 4. článkom ústavy. Teď, když tvá ztracená vláda věcí tvých zpět se k tobě navrátí, lidé navrátí. Takou často diskutovanou otázkou je ten konkrétny proces zmeny režimu v 89. u nás. Vo svojej dávnejšej analýze hovoríš o tom procese zmeny ako o kolapse komunistického režimu, či dokonca o implózii komunistického režimu. Čo to znamená? Totiž to prvé, čo nás napadne, je, že takýto prístup môže nejakým spôsobom umenšovať úlohu konkrétnych ľudí na námestiach a naopak možno dávať príliš veľký priestor komunistom ako nejakým aktérom zmeny. Tým takým extrémnym prípadom je, keď sú konšpirácie
konšpiratívne teórie o tom, že vlastne komunisti si vlastne padli ten svoj režim sami. O čom hovoríš, ak hovoríš vlastne o novembri ako o kolapse komunistického režimu a prečo má význam o tom hovoriť aj takto a nie len teda v zmysle, že išlo o revolúciu? Pričom tá je samozrejme rovnako dôležitá. Vlastne sa odrazím od toho posledného, čo si povedala, že teda spomenula v slove revolúcia. Ja som jedna ako z mála, ktorá vlastne u nás odmietam nazývať tie udalosti ako revolúciou, aj keď ako chápem, že označovať to za udalosti novembra 89, ktoré otvorili cestu systémovej zmene, je dosť komplikované a nehodí sa pre médiá, že pre médiá aj pre laickú verejnosť je prirodzené nazývať to revolúciou práve v tom zmysle, že išlo o radikálnu zmenu a bol to začiatok pádu režimu. Len nie som Don Quixote, aby som chcela meniť spôsob, ako sa o tom vyjadrujú médiá a verejnosť, nakoniec ten termín je takzvaný, ak sa hovorí, v sexy. A ľudia majú predstavu, že revolúcia niečo, čo prinesie veľmi rýchle lepší život. A ja sa zastávam ako názor z histórie, poznajúc ako priebeh známych revolúcií, teda či tej Glorious Revolution anglickej, francúzskej a ruskej, s ktorým sa spája potom jak jakobinský teror alebo červený teror po veľkej oktobrovej revolúcii. A kto nevie, čo sa skrýva za tým červeným terorom, odporúčam si pozrieť do SND ruské denníky. Výborná hra poskytne taký vhľad, jak možno odborná literatúra nie. Takže ja vychádzam z toho ako z názoru, že spoločnosť, ktorá musí riešiť svoje problémy revolúciou, nie je šťastná. Čiže vlastne to je komplimentom, že to nenazývaš revolúciou. Presne tak, je to kompliment. To, akým spôsobom ten pád režimu, ako prebiehal u nás, bol veľmi ústavný. V podstate základná zmena vyhodenie toho štvrtého článku ústavy o vedúcej úlohy strany bola vykonaná v parlamente, schválenie bolo za tým žiadne násilie na uliciach. A tu sa dostávam k roli MAS. Tie boli veľmi dôležité. Tie chýbali zase v tom danom momente pri okrúhlych stoloch v Maďarsku a Poľsku. To skutočne bola iba dohoda elít. Kým u nás v Prahe ale aj v Bratislave, ale rozhodujúce boli mocenské rozhodnutia ako v Prahe, lebo tam bolo centrum moci. Ešte na začiatku vyjednávania si teda predstavitelia tej novej opozície a formujúce hnutia neboli istí, aká je podpora ich hnutia. Až to, že tie námestia sa plnili a na Letnej bolo milión ľudí, to dávalo silu a postupne ako mohli stupňovať požiadavky. A druhá strana naopak ako cítila, že už ako nevládne. Takže tu chcem zdôrazniť, že ako rola protestujúcich más na námestiach zohrala veľmi dôležitú rolu pri tom konečnom dôsledku kolapse a ako si to miernim, že ten režim ako sa zrútil. Samozrejme to neznamená, že všetci predstavitelia vtedajšej vládnej strany a moci úplne sa stratili zo scény. Ale ako stále zastávam názor, že to vyhnutie sa násiliu ako bolo pozitívum naše. Nie náhodou, ako je to vyzdvihované, ako a bolo to aj vzorom pre iné, či karafiatové, alebo oranžové, alebo ako revolúcie, aj keď tá oranžová nakoniec skončila tiež v veľkom násilí. Takže toľko k tomu násiliu. To, čo si spomenula, teda tá, akoby tá, ten dôležitý moment a tá prítomnosť más na námestiach, prítomnosť ľudí na námestiach, už spomínaný, aj spomínaný Timothy Gardner, vlastne súhlasí s tebou v tom, že hovorí, že v tomto je naozaj Československo odlišné a že zároveň akoby táto odlišnosť Československa znamenala, že potom neskôr, keď došlo k spochybňovaniu vlastne prevratu už s tými akoby autoritárskymi, formujúcimi sa autoritárskymi stranami, ako bol Fidesz alebo povedzme PiS,
tak zatiaľ čo v Poľsku to išlo o niečo ľahšie. V Československu to tak jednoduché nie je práve preto, že naozaj tí ľudia na tých námestiach boli a práve preto aj ten taký akoby Ficová poznámka, že teda on tam nebol a on si to nevšimol, znie o niečo absurdnejšie na Slovensku, ako by povedzme znela napríklad v Maďarsku. Ale ešte teda by som rada pri tom zostala v tom zmysle, že teda ten argument toho násilia je ten, že teda ako keď by sa tí aktéri novembrových udalostí akoby vysporiadali ráznejšie s tým režimom, tak vlastne tá demokracia by mala silnejšiu legitimitu medzi ľuďmi. Ty si komparovala, ty si porovnávala rôzne teda tranzície, rôzne pády režimov. Ako to bolo potom teda následne s tou legitimitou tých režimov v závislosti od toho, aký násilný ten pád bol? Takým príkladom skutočne tej úspešnej učebnicovej negociovanej tranzície alebo typu paktu je Španielsko. Ten prechod od frankistického Španielska ako k demokracii, kde skutočne ako dôležitú rolu zohral Suárez, ktorý bol predtým súčasťou frankistického hnutia Movimiento. To ja vždy ako uvádzam ako pri vysvetľovaní, aká dôležitá rola bola Mariana Čalfu. Ako keď niektorí, ako by som podala, zhadzujú a tým, že bol vlastne pôvodne súčasť komunistickej ako komunista vlády, ale zohral veľmi významnú rolu práve pri úspešnej voľbe prezidenta. Ten prechod od frankizmu k demokracii ako je považovaný skutočne za veľmi, veľmi úspešný, aj keď je pravda, že nie všetko sa vyriešilo, lebo vieme, že to vysporiadávanie s minulosťou ako trvá 10 ročia. Ale v našom prípade tak ako ten skutočne násilný prechod prebehol v Rumunsku. V Rumunsku aj z toho dôvodu, že tam skutočne ako tá diktatúra Ceaușescu bola ako najtvrdšia a aj teda potom ten priebeh bol ozaj veľmi krvavý a nemožno povedať, že bolo to lepšie vysporiadanie sa s minulosťou a je ten proces demokratizácie komplikovaný a ak sa robia rebríčky dnes z hľadiska rôznych či postojov alebo ekonomickej výkonnosti, no tak Rumunsko býva na tých posledných miestach spolu s Bulharskom, aj keď v poslednom čase ako sa tam niečo zlepšuje. No bohužiaľ, teda aj Slovensko sa na tých posledných priečkach stále ako nachádza, ale to už sú iné ako príčiny. Ale iná otázka je to vyrovnanie sa ako s minulosťou. Pretože to vyrovnanie s minulosťou sa nemusí diať iba násilne, že skutočne fyzickú likvidáciu. Nakoniec v histórii Slovenska, Československa je bohužiaľ dosť príkladov tej fyzickej likvidácie. Či to bolo po 48, ktorá najviac zakrútila krky a pustila krv ako skutočne elite ako národa. Tak áno, chybou bolo skôr to, že sa nebolo vysporiadané s tými najviac zodpovednými ľuďmi starého režimu tej vládnej strany hneď v začiatku. Lebo jedno také poučenie je, že je potrebné sa nejakým spôsobom vysporiadať aj sankcionovať s tými, čo mali najväčšiu zodpovednosť za prečiny v starom režime a to, čo najrýchlejšie po zmene. Ale to vysporiadanie sa nemalo týkať veľkého počtu ľudí. Pretože ak by, povedzme, sa veľmi tvrdo zasahovalo proti všetkým členom, bývalým členom v podstate už komunistickej strany, to by hneď vytváralo potenciálnych odporcov nového režimu. To je ako si tá skúsenosť z prechodov ako rôznych a režimov je vždy lepšie nejakým spôsobom kooptovať ako
týchto ľudí v prípade, že sú ochotní dodržiavať ako normy nového režimu ako do systému. No a u nás aj vzhľadom na to, ako fungovalo súdnictvo, a vidíme, že to dedičstvo ako tej komunistickej minulosti ako stále nie je prekonané ani po tých 34 rokoch, že jeden z najakutnejších problémov aj nášho politického systému je stav súdnictva, tak bolo to dosť ťažko realizovať na Slovensku, ale v Československu sa ťahli tie procesy ako celé 10 ročia. Až povedzme niektorí tí obvinení boli nesvojprávni, aj také prípady sa stali. Kým povedzme prechod k demokracii vo východnom Nemecku, ten mal zase, ako to bol osobitý prípad, pretože vlastne to západné Nemecko si ho adoptovalo a začlenilo. A tam bolo možné veľkú časť sudcov ako si vyhodiť a doplniť sudcami zo západnej časti Nemecka. Takéto niečo u nás ako možné nebolo. Takže áno, toto vysporiadanie s minulosťou ako nebolo úspešné. A tým pádom aj vo vedomí ako ľudí mnohých ako chýba taký jasný predel medzi aktérmi komunistického režimu a súčasnosťou. Jedným prínosom bolo schválenie zákona o zločinnosti komunistickej ideológie a aktivity, ale aj ten sa, by som povedala, nie dôsledne využíva, naopak zase závisí od aktérov, členov súdneho stavu, ako ho uplatňujú. Sú to tie známe príklady s výtvarníkmi, ako s poškodzovaním pamätníkov a tak ďalej. Takže áno, toto patrí k tým zlyhaniam. K srdcím, ktorá zloby čas nespálil, jak kvety mráz, jak mráz. Ať mír dál zůstává s touto krajinou. Na chvíľu sa prenesme z tej analytickej roviny do osobnej a k tvojmu pôsobeniu teda v začínajúcej VPN. Minulý rok som s politologičkou Zuzanou Maďarovou hovorila o ženách v novembri 89. A spomenula som tedy aj taký povzdych nemeckej prekladateľky Angely Repka, ktorá onedlho po revolúcii vyjadrila, že ženy novembra sa pri najlepšom ocitajú v pozícii šikovných asistentiek v predizbách moci. Tá Repka samozrejme kritizuje, že ženy, ktoré boli ešte pred pár rokmi aktívne zapojené do revolúcie 89, sa v takej kolektívnej pamäte novembra vlastne najprv stávajú obyčajnými asistentkami a následne vlastne úplne akoby miznú z tých verejných spomienok na november. Niečo podobné sa v tom čase dialo teda aj naprieč strednou Európou v prípade žien, ktoré boli zapojené v Charte alebo v poľskom opozičnom hnutí Solidarita. Posledné roky sa to samozrejme mení a tie ženy sú už viditeľnejšie. Ako to vnímaš, ako túto kritiku vnímaš z tvojho pohľadu? Ty si nebola úplne v predizbe moci, bola si v izbe moci, a to doslova, v rámci možno aj tvojho bytu. Ale zároveň teda si bola vlastne jedna z mála žien, ktoré boli v takejto pozícii vo VPN. Áno, ja vlastne som si neuvedomovala ani veľmi ako absenciu tých žien, pretože bola som zvyknutá na také veľmi partnerské vzťahy. Ako. A mala som to šťastie, ako ozaj, že som sa pohybila v exkluzívnom prostredí z tohto hľadiska, že v akademickom, ako, kde skutočne som opäť mala to šťastie, že som mala kolegov veľmi emancipovaných, tak povedieť, a pritom si zachovávajúcich normy stredoevropskej galantnosti. Ako. A čo by som chcela, aby sa naďalej teda tu udržiavalo. No ale to, tá kritika tej nemeckej autorky je oprávnená v tom, že tie ženy ako nie sú pripomínané aj z toho dôvodu, že nie sú členkami, povedzme, aj keď som si pozerala teraz tie materiály koordinačného výboru ako tohoto, tak ani ja som nebola ako v tomto zmienená, ale boli pritom, a v histórii sa to tak ako reprodukuje práve na základe nejakých dokumentov, kde tie mená sú. A ďalej, čo je dôležité pre vysvetlenie tohto stavu, je, že na tej tribúne
ozaj boli väčšinou muži. A historicky ako tá pamäť sa vytvára na základe aj obrazového, ako dovolí tí lídri, rétori, ako vlastne hovorcovia, pretože aj niektorí muži, ktorí boli, zohrávali významnú rolu pri formovaní ako hnutia a aktivity, poďme, neboli tak úspešní, alebo nemali predpovedať na to vystupovať na tribúne, ale vytvárali ako texty, materiály, ako v pozadí a určovali tú líniu. Ako, preto ako u nás skutočne sa spája ako Nežná revolúcia ako s Budajom a s Kňažkom, ktorí boli najčastejšie ako lídri a hovorcovia a ktorí mali predpoklady ako byť na tých tribúnach, Kňažko najvyššie svojím profesionálnou retorikou, ako to bolo veľké plus, keď ako vyslovil otvorte koridor, známe, to bol tiež vlastne symbol tej nežnosti ako v tom prípade, tak tí sú zapísaní, ale tiež bez tých žien, ako skutočne by sa zase nemohli aj tí muži ako venovať len toho, čo bolo viditeľné na ako verejnosti. No, môj prípad bol, ako by som povedala, trošku špecifický v tom, že mne to zázimie vytváral manžel, ako matematický logik, ktorý ako nebol taký ako aktivista, jak povedzme ja, ale bez jeho opory, ako ja by som nemohla chodiť domov o polnoci zo všetkých tých sedení, z televízie a tak ďalej. Lebo však bola ako dcera starať sa o domácnosť, ako to skutočne vtedy prebral on. Takže môžem povedať, že jeho revolučná činnosť ako spočívala v tom, jak v prípade zase tých mužov, ako boli to ženy, ktoré, ale potom tam boli, jak povedzme, Maria Filková na sekretariáte, ktorá robila veľmi ako teda zabezpečovala miestnosť, fungovanie a tak ďalej. Poďme, ten Mozartov dom bez nej by asi nebol a tak ďalej. Takže áno, a zodpovedá to povedzme aj tomu obdobiu, kedy tých žien na verejnosti a o funkciách až toľko nebola. No ale ja zase môžem za seba povedať, že nikdy som nemala pocit, že by som bola nejak či odstrkovaná, alebo naopak, ako bola aj situácia, že Fedor Gál mi ponúkal, aby som prebrala po ňom predsedníctvo ako VPN rady, keď on už teda sa rozhodol odísť a tak. Ale spomínaš aj jedného politika, ktorý ťa odmietol obsadiť do pozície podpredsedkyne vlády. O koho išlo? Aké mal vlastne na to dôvody? Bol to Jan Čarnogurský, s ktorým sme vlastne ako dlhodobo v takom ako vzťahu kontraverznosti, aj keď v situácii, keď nás ako si chceli sankcionovať za podporu Bratislavskej peťky a za list ako prezidentovi, tak som... Jan Čarnogurský bol súčasťou Bratislavskej peťky, to bol posledný politický proces vlastne pred 89. A keď vlastne dekan fakulty ako žiadal do mňa, aby som sa uzdala, ako že by som zobrala tú podporu späť, že predsa je to ako predstaviteľ toho katolicizmu a dedičstva ľudáctva. A som vtedy povedala, aj keby ako bol moslim, tak má právo na prejavenie svojho ako presvedčenia. No ale ako tie rozdiely svetonázory samozrejme sa prejavili neskôr a jedno ako pochopiteľne nebolo to verejne povedané, ale ako kuluárne tú výhradu, ktorú mal pri mne, keď ma nominovalo VPN na funkciu podpredsedu pri rekonštrukcii vlády, keď sa Čarnogurský stal premiérom po Mečiarovi, tak ma nominovali za podpredsedničku vlády a to priznám, že museli mať týždeň ako na to ako prehovárať. A keď som konečne súhlasila, tak nesúhlasil on s tým, že som liberál a žena. Kto vie, čo z toho je horšie, hej? Áno, čo z toho je horšie. No, takže ako tie rôzne pohľady, ale pri všetkej korektnosti aj by som povedala polemiky, ako sa diali práve z týchto dvoch rôznych ako pozícii, ako katolický konzervatívec a na druhej strane liberálna demokratka, teda už zdôrazním to ženské.
Tvoja pozícia vlastne vo vzťahu k novembru 89 a k tomu ponovembrovému vývoju má takú veľmi zaujímavú trajektóriu. Vlastne najprv si bola jeden z aktérov a následne vlastne si politický vývoj aktívne sledovala a vlastne analyzovala ako sociologička a politologička. V jednej zo svojich reflexí z roku 98, teda na sklonku Mečiarovej autoritárskej vlády, hovoríš o dôvodoch, prečo Slovensko tak krátko vlastne po nástupe demokracie sklzlo opäť do autoritárskeho režimu. A tie dôvody si vtedy, v tom období, videla akoby v príliš malej a vzájomne izolovanej opozícii a tiež akejsi chýbajúcej, ako si už spomínal, vlastne fáze liberalizácie komunistického režimu, teda otvárania toho režimu vlastne iným politickým silám. Tá sila občianskej spoločnosti sa vlastne následne, ale už aj v tom 98. preukázala teda v protestoch proti mečiarizmu, ale potom tiež v protestoch za slušné Slovensko po vražde Jána Kuciaka a Martiny Kušnírovej. Ako vnímaš tie najnovšie dejiny občianskej spoločnosti na Slovensku dnes? Vnímala by si tú občiansku spoločnosť ako niečo, čo sa akoby posilňuje, alebo ako? Jednoznačne, ako keď sa pozriem na vývoj od roku 89, tak začínali sme viac menej na, jak sa povie, na zelenej lúke. Boli tu len to, čo my sme nazvali kedysi ostrovčeky pozitívnej deviácie. A ani tie neboli prepojené. Oni sa začali prepájať vlastne až po udalostiach ako novembra, keď dochádzalo k pádu režimu. To bol vlastne realizácia toho, čo Fedor Gál kedysi nazval, že musí prísť, akože jedným úderom sa prepoja tieto ostrovčeky. Ale ten koncept tedy ako vlastne istým spôsobom nahrádzal práve ten diskurs, ktorý inde bol s témou občianskej spoločnosti. Pretože u nás skutočne ako bola slabá. Ale od 89. postupne, a môžeme hovoriť o tom vývoji až do dneška, sa stala občianska spoločnosť stále vitálnejšia. Silne sa prejavila až v tom roku 98. To, že povedzme po 92. ako prvýkrát nastúpila vláda Vladimíra Mečiara, to ešte nebolo tak prekvapujúce, ale potom po roku 94, čo už odrážalo aj ako problémy so socioekonomickou transformáciou, náklady, ktoré ľudia najprv pocítili a ten zisk prichádzal až ako neskôr, a povedzme na Slovensku to bolo možno v istých regiónoch tých historicky marginalizovaných ako dosť vysoké tie náklady sociálne. Ale práve vďaka tomu, že vláda Mečiara a to, čo sme nazvali mečiarizmus režimu, ako vstupoval do takej niekedy silnej konfrontačnej nielen retoriky, ale aj konania s tým, že ja nesúhlasím s ľuďmi, ktorí to nazývali už ako autoritársky režim. Nebol to autoritársky režim. Bol keď tak to, čo Zakaria vtedy uviedol ako neliberálna demokracia, čím sme Orbána predbehli. Ale faktom je, že u Vladimíra Mečiara tie autoritárske sklony boli. Predsa už sme mali vybudované ako inštitucionálne prostredie, myslím, ústavu, proporcionálny ako volebný systém, teda parlamentná ako demokracia, ktorá mu neumožnila tie jeho pokusy. Nakoniec on chcel zmeniť aj na ako väčšinový systém, aj prezidentský systém. A to by ten vývin prebiehal úplne inak. Ale práve vďaka tomu inštitucionálnemu prostrediu, ktoré sme si vytvorili ešte vo federácii, a to skutočne, ako my môžeme vďačiť, že do toho 92. sme boli ako súčasťou federácie. Teda vlastne republika samostatná vznikla v 93. prvého, ale to už ako dovolie v 92. A akokoľvek bola kritika na adresu ústavy, že nie je dokonalá. Nebola dokonalá, ale aj to, aká bola, znemožnila presadiť autoritárske sklony Vladimíra Mečiara. A to, tá nutnosť vytvárať koaličné vlády. To opäť bolo, že dokonca ani to SNS v tých časoch neumožnilo presadiť Mečiarovi ten väčšinový systém, lebo pochopilo, že by to bolo na ich úkor.
Posledné 10 ročia sme mohli vlastne sledovať globálnu krízu liberálnej demokracie, možno je to do istej miery aj hyperbola, ale v reflexii z toho práve z toho 98., teda uprostred naozaj tej atmosféry mečiarizmu o Slovensku, hovoríš vlastne o Slovensku ako akési také regionálnej výnimke v zmysle vlastne pretrvávania tých tzv. Plebiscitných hnutí charizmatického a klientelistického typu, zatiaľ čo v Maďarsku, Poľsku a Čechách už mali vlastne nasmerované k stranám takého programového typu, kde sa vlastne rozhodujeme nie na základe toho, že nám je sympatický líder a že ho uznávame, ale teda, že sa stotožňujeme s programom konkrétnej strany. Za posledné 10 ročia sa veľa zmenilo. Najmä samozrejme v Maďarsku, kde vlastne Viktor Orbán najprv transformoval Fidesz a následne aj samotný politický systém práve v charizmatickom a klientelistickom duchu. Ako vnímaš ten slovenský postkomunistický príbeh v rámci vlastne takto zmeneného lokálneho, ale aj globálneho kontextu? Nemala si niečo ako také akože déjà vu? No, keď si hovorila presne o tom, že vlastne sme predbehli aj Maďarsko v tom neliberálnom alebo iliberálnom. Vlastne istým spôsobom sme si, by som povedala, získali poučenie skôr a ja som to aj nazvala ako liečbu mečiarom. Až potom som ako čítala aj prácu a ten termín ako zaočkovanie proti populizmu alebo nacionálne populistickému režimu. A skutočne ako tá skúsenosť zápasu s mečiarizmom do 98. a to, že sa podarilo skutočne pri tých kritických voľbách, ktorý bol takým dôležitým medzníkom v procese demokratizácie, práve vďaka aktivizácii občianskej spoločnosti, tam ozaj sa zrodila teda ako dosť vitálna, silná ako občianská spoločnosť. Samozrejme, aj za pomoci ako zahraničia, tak jak kdekoľvek iné, pretože neboli tu podnikatelia, ktorí podporovali mimovládky alebo občianske združenia. Tak v spoločnosti zostala istá skúsenosť z toho zápasu, pozitívna. A ďalšiu takú ako komparatívnu výhodu oproti Maďarsku považujem ako to, že predsa, aj keď sa to zdá, že je to ďaleko, ale z toho dedičstva prvej demokratickej republiky Československa 1918-48, tých 20 rokov, zanechalo isté pozitívne stopy, ktoré Maďarsko nemalo. V podstate Maďarsko skúsenosť s demokraciou mala krátko po tom 89. roku. A predtým nie. A to sme si ani neuvedomovali, toto pozitívne dedičstvo ešte v tom 89. A keď sme boli dosť aj takí sebabičujúci sa, že vlastne máme túto výhodu proti ako Maďarsku. A následne sa ukázalo, že skutočne, keď prišlo ako na lámenie chleba alebo emocionálne niečo také, jak podobne v tom 89., keď tá informácia je falošná o smrti študenta zmobilizovala aj ľudí, ktorí by sa nikdy predtým neodvážili nejak postaviť sa proti režimu, ale emocionálne to ľudí tak nabudilo, že však predsa bijú tam naše deti a toto nie je možné, že tá ako citlivosť, ale zároveň aj dôkaz o tom, že to Československo predsa patrí k západnej civilizácie, kde ľudský život má hodnotu, pretože podstatne viac ľudí zabili. Byli si v Gruzínsku, nehovorím o Číne a tak ďalej. A nespôsobilo to takéto reakcie ako u nás. No a podobne potom 2018 hnutie za slušné Slovensko takisto. Ono bolo zmobilizované, vytvorené v dôsledku silných emócií. Boli zabití dvaja mladí ľudia. A vtedy ľudia strácali nejaké obavy, závrany, že čo keď sa teda aké bude mať dôsledky. Aj keď to 2018 samozrejme to nebolo také ako v roku 89. Skutočne nás, aj môžem z introspekcie ako povedať to, čo mobilizovalo ísť verejne ako s tým protestom a nie náhodou sa to hovorilo ako verejnosť proti násiliu. To bol prvý vlastne cieľ. Lebo ako bol tam silná emócia, pocit, že ak niečo nespravíme, nemôžem sa pozrieť na seba ráno do zrkadla. Metaforicky povedané. Čiže ako úspešné
ako hnutia a procesy vyžadujú silný emocionálny náboj, aby ľudí zbavili povedzme obavy, vystúpiť s niečím a tak ďalej. No a vrátim sa k tomu vlastne zaočkovaniu ako proti nejakej autoritárskej ako vláde. No, dnes môžeme povedať, že až tak úspešne nebolo, ale treba si spomenúť voľby 2020, kde stále ešte účinkovalo druhé zaočkovanie Ficom. To bola druhá vakcína, ktorú sme dostali. A ja som povedala vtedy, ako verejnosť sa chovala veľmi racionálne a vďaka tomu, že Fico smer nevyhral voľby, tak bolo možné ako vytvoriť inú vládu. Lenže túto šancu, ktorú ako vytvorila v tomto prípade prodemokratická verejnosť a občania, premrhala politická elita, ktorá sa dostala vtedy k moci. A tu si dovolím povedať takú hlavnú tézu, ktorú som rozvíjal v poslednej svojej štúdii, že za tú situáciu, ktoré dnes Slovensko je, práve tým, že tá kľukatá cesta k demokracii zase je v veľmi ostrej zákrute, je daná nie ako postojmi verejnosti, ako mnohé z nich sú celkom ako pochopiteľné, ale predovšetkým rozhodnutiami, konaním a postojmi politických elít. A to tak vládnej, predchádzajúcej, ako samozrejme opozičnej, ktorá dnes je vládna. Pretože tá nie len reflektuje postoj svojich voličov, ale ich aj formuje. Teď, když tvá ztracená vláda věcí tvých zpět se k tobě navrátí. Lidé navrátí. Rozmýšľam, že či vieme v konkrétnej situácii a teda aj vzhľadom na výročie novembra skončiť náš rozhovor na nejakej akoby optimistickej úrovni. A ja by som sa možno rada vrátila k tomu tvojmu konceptu, ak by sme mohli len veľmi krátko k tomu konceptu ostrovčekov pozitívnej deviácie. Do akej miery to môže byť realitou dnes? Do akej miery je tento koncept užitočný? A možno naozaj, keď nehovoríme len teda o elitách, ale najmä vlastne o tom, o čom si vlastne hovorila, o ľuďoch, ktorí vlastne formujú demokraciu. Ako to vnímaš dnes? Bude dnes situácia, keď budeme hovoriť o ostrovčekoch pozitívnej deviácie? No, ja by som si práve prijala, aby tie ostrovčeky pozitívnej deviácie neboli nutné, pretože oni, ako sme v svojej takej sumarizujúcej štúdii spolu s Martinom Butorom a Vladom Krivým, kde sme konceptualizovali, čo to je ostrovček a čo to je ako sociálna deviácia, chápali aj ako indikátor vlastne zlyhania systému. Pretože znamenalo to, čo bolo všeobecne rozšírené a sa sociologicky podľa Durkheima považuje za normálne, to, čo je všeobecne rozšírené, vlastne bolo takou chorou normalitou, ktorá bola v rozpore s tou mravnou normalitou. A ak by náš vývoj mal byť postavený na ostrovčekoch a na pozitívnych ako deviantoch, tak by to znamenalo, že skutočne dochádza k silným deformáciám toho politického systému, ktorý sme od 89 ako formovali. A myslím, že tento pojem ako nezanikne úplne, pretože možno v rôznych iných oblastiach, nie len po ako tej politickej a verejno-politickej činnosti, ako môže byť užitočný, pretože predstaví ľudí inovátorov, ktorí vnášajú skutočne čo a hýbu tú spoločnosť ako dopredu. Ale dôležitejšie bude teraz, ako tie inštitúcie, ktoré máme už vytvorené, ako nezávislosti súdnictva, polície, ako vydržia ten silný tlak, ktorý teraz prichádza zo strany vládnej koalície na ich ako narušenie, nakoľko tí aktéri, ktorí ako sa riadia
pravidlami daných to nezávislosťou vytrvajú a nebudú odstavení. Ale je dosť možné, že ale ak by tam mali niektorí konať ako pozitívni devianti, tak áno, na jednej strane ako by to znamenalo, že odolávajú, ale na druhej strane by to hovorilo už o oslabení fungovania tej inštitúcie a možno až nefunkčnosti. A vlastne stelesnením toho, čo bol pozitívny deviant v minulosti, sú dnes ako biele vrany, ako tá inštitúcia, ako je. Takých, ako bude vždy. Vždy treba, nie len u nás, ale aj teda inde vo svete, pretože je niekedy ťažšie ísť do protestu alebo do akcie proti šéfovi pracoviska, než ísť na námestie protestovať proti vláde. Takže takýchto ako bude treba, ale nemalo by to byť už niečo, na čom by mala stať ako existencia demokracie u nás. Čiže tá cesta Slovenska k demokracii je a bola kľukatá. V každom prípade je to cesta, ktorá existuje. Je to v podstate neprerušovaná cesta. Ako si vlastne hovorila, je teda posilňovaná, alebo to, aby Slovensko zostalo na tejto ceste, je vlastne posilňované aj tým takým akoby očkovaním, ktoré nás nejakým spôsobom posilňuje. Ja pevne verím, že jeden z možných spôsobov, ako sa pozrieť aj na obdobie, ktoré nás očakáva, je ako ďalšie očkovanie, ktoré nás... Ako tretia vakcína. Ako tretia vakcína, ktorá je potrebná. Presne tak, ako ten taký booster. A ja keď si hovorila o inštitúciách, tak si ešte spomínam na to, čo hovoril vlastne Timothy Snyder vo svojej reflexii, kde hovoril o 20. lekciách 20. storočia, o tom, ako vlastne bojovať proti nástupu totalitných alebo nedemokratických režimov, kde vlastne spája ten ľudský faktor a inštitucionálny faktor a hovorí, že vlastne je veľmi dôležité a vlastne to je aj v tvojej poslednej odpovedi je starať sa o inštitúcie a teda nájsť si, či už povedzme sa budeme starať alebo zaujímať o nejakú konkrétnu inštitúciu na komunálnej úrovni alebo aj na celoštátnej úrovni. Soňa Somoláni, ďakujem veľmi pekne za ďalší inšpiratívny rozhovor. Ja sa teším na ďalšie pokračovanie v našich rozhovoroch. A ja takisto. Počúvali ste Dejiny, týždenný podcast denníka SME a historickej revue, ktorý vychádza vždy v nedeľu. Nájdete ho vo vašej obľúbenej podcastovej aplikácii alebo na sme.sk/dejiny. Ak sa vám podcast páči, môžete ho v podcastovej aplikácii ohodnotiť, pomôžete nám ho tak dostať k viac poslucháčom a poslucháčkam. Ak nám chcete zanechať odkaz, napíšte nám na mail na dejiny@sme.sk alebo sa pridajte do podcastového klubu denníka SME na Facebooku. Som Agáta Šustová-Drelová a na tejto epizóde sa spolupodielal aj Viktor Hlavatovič. Prinášame vám najpočúvanejšie dovolenkové podcasty. Výmenu názorov medzi vzácnymi papagájmi si môžete vypočuť na svojej exotickej dovolenke. Oddych aj dobrodružstvá v exotických krajinách. Na dovolenka.sme.sk nájdete zájazdy, z ktorých si pre seba vyberiete ten najlepší. dovolenka.sme.sk